tomto videonávode pristúpime k samotnému zadávaniu súčinností, ako sa do programu a ktoré žiadosti zadávajú. Samozrejme, ostáva to naďalej tak, ako to doteraz bolo. Dá sa nad samotným spisom v úkonoch pridať nový úkon, súčinnosť s bankou, kde sa nám objaví úplne to isté okno, ktoré keď otvoríme zo samotnej súčinnosti s bankami napriamo. S tým rozdielom, že zo spisov nám tam automaticky doplní číslo spisu, to znamená, že to tam nemusíme zadávať, len povieme, čo chceme dať, aký úkon, čiže to súčinnosti s bankou nevie, o ktorom spise, o ktorý spis nám vlastne ide, ktorý chceme spracovávať, to znamená, tak sa nás pýta na číslo spisu. Takže pristúpme k súčinnosti s bankami. Ja som si tu vlastne nastavil teraz nejaké filtrovanie len kvôli tomu, aby nám nezobrazovalo niečo, čo ja som v rámci testovania pozadával kadečo do systému, čo sme si v rámci bank komunikovali a tak ďalej. Takže aby sme mali kvázi čistý stôl, takže ja som mu povedal, zobraz mi len žiadosti, ktoré boli generované od 37. To znamená, momentálne tam nemám žiadne, lebo už vlastne samotný systém ani nefunguje. Majú technickú odstávku, aby sme k prvému vlastne v tej druhej etape mohli už naplno ísť. Takže pristúpme k samotnému zadaniu, takže poviem pridať nový záznam, identický ako doteraz, to znamená, že tu sa nám toho až tak veľa nezmenilo, jediné čo nám tu pribudlo je typ správy, čo sa týka stĺpcov a nejaké ďalšie filtrovanie a tak ďalej, ktoré si neskôr ukážeme, že vlastne čo na čo slúži. Tak, pridáme záznam, toto okno sa zmenilo absolútne celé. V podstate len veľmi maličká časť samotného zadania tej žiadosti ostala v zhruba pôvodnej vizualizácii, ale všetko ostatné je vlastne nové. Zadáme číslo spisu, ktoré chceme zadávať, tak ja si prepnem na anglickú klávesnicu. Tak a teraz sa nás program pýta typ správy, čo by sme chceli vlastne do tej banky poslať. Tých možností, ktoré tam máme dokopy 10. Oproti prvej etape, v ktorej existovala ešte tá možnosť, ak si pamätáte, celkom v začiatkoch len existencia účtu, je klientom, nie je klientom, nič viac. Sme potom neskôr prešli na tú možnosť, keď zákon dovoloval bezodplatne získavať informácie o stavoch na účtoch a pribudli nám teraz vlastne nové možnosti, všetky ďalšie, ktoré si predstavíme v tomto videonávode. Takže máme možnosť zisťovania vlastne, či nie je klientom aj s ostatkami účtov, už iná možnosť nie je, len táto, v podstate túto sme už využívali dlho, takže nič sa nemení. To okno, ktoré sa nám po zadaní typu správy objaví, je asi jediné, ktoré sa podobá ako tak na to okno, ktoré sme doteraz používali. To znamená, že máme tu vlastne zoznam všetkých našich povinných, ktorých tam máme pozadávaných a v tom danom spise a zoznam všetkých bank, ktoré sú zapojené do elektronickej komunikácii. Samozrejme zase zoznam týchto mojich bank, ktoré ja tu mám, nie je nejakým spôsobom identický s tým, ktorý vlastne bude v produkčnom prostredí, takže neberte to do úvahy, že čo sú tam popísané, aké názvy bank. Tak, zadáme jednoducho OK a samotná súčinnosť voči všetkým tým bankám, ktoré vlastne sú v elektronickom systéme, sa vlastne vygenerujú. To znamená, máme to tu, všetky sú vygenerované. A ten systém, ako to vlastne fungovalo doteraz, komunikačný modul sa spustí v naplánovanom čase, odkomunikuje to, príde odpoveď, príjme tú odpoveď, vyhodnotí ju pozitívnu, negatívnu, prípadne chybu. Chyba by nemala nastať, ale v prípade, že nastane, tak vlastne nám pribudol nový stav požiadavky, že neostane to tak, ako to bolo doteraz, že čaká na výsledok a ostane to s nejakou chybou, čaká na výsledok navždy, ale pokiaľ je to nejaká chyba, vďaka ktorej sa už vlastne ten záznam nedostane do ďalšieho spracovania, tak sa prepne stav požiadavky, že chybná požiadavka. Takže toto je vlastne zadanie jednoducho toho dotyčného zisťovania stavu účtov. Ukážme si, čo ďalej tam máme. Ďalšou z možností máme zaslanie tzv. Inej žiadosti. Iná žiadosť, to si jednoducho predstavte niečo podobné, ako keď by ste posielali mail do banky. To znamená, že nejakým spôsobom doručíme textovú informáciu do banky. Chceme sa niečo spýtať. To je už čiste na nás, že čo by to malo byť. Spýtame sa banky nejakú informáciu v textovej podobe, takže voľným textom napíšeme, to znamená, že povieme, že OK, do Tatra banky sa chcem ohľadne tohto povinného alebo niektorého iného, povedzme, tohto sa chcem spýtať. Vážená banka, toto a toto sa vás chcem spýtať. Jednoducho napíšeme ten text. Text má svoje obmedzenie, môže to byť niečo cez 10 000 znakov, takže je to dosť veľký rozsah na to, aby ste vedeli zapísať, to znamená, že nemalo by byť obmedzujúce na definovanie. Je to
neformátovaný text, takže je to v princípe niečo podobné ako SMS-ka, len s oveľa dlhším obsahom. To znamená, jednoducho pošleme tento text a banka nám na základe tejto našej požiadavky takisto textovou formou odpíše voľným textom nejaký zamestnanec banky. Takže to je vlastne zadanie inej žiadosti. Teraz pristúpme k ďalšiemu typu, ktorý je vlastne už to, čím ideme vykonávať samotné zadanie príkazu na začatie. To povieme mu, OK, fajn, v tomto spise chcem vykonať príkaz na začatie exekúcie. Teraz, na to, aby sme vedeli poslať od príkazu všetky ďalšie následné dokumenty, je potrebné, aby sme vykonali prvýkrát súčinnosť s bankou. To znamená, nie je možné, aby my sme poslali príkaz do banky bez toho, aby sme najprv nespravili súčinnosť. Lebo v samotnom príkaze a exekučnom a všetkých tých ďalších následných dokumentoch sa odvolávame, že my sa odvolávame na informáciu, ktorá nám prišla vtedy a vtedy. Ono vnútorne je to prepojené cez tzv. Číslo správy, ktoré program vám neskôr bude zobrazovať v týchto okienkách. A vlastne pokiaľ neexistuje predchádzajúca súčinnosť, tak nie je možné ani len doručiť do banky samotný ten dokument. To znamená, že teraz nám program štandardne zobrazuje všetky banky, ktoré nám v tomto danom spise, lebo ja už v podstate ešte v testovacej prevádzke mám na pozadí nejaké pozitívne aj negatívne odpovede, len aby sme to nepletli, tak som si ich dal odfiltrovať. Takže on nám na základe tohto zobrazuje všetky banky, ktoré nám odpovedali momentálne pozitívne voči tým našim povinným. To znamená, že toto je zoznam všetkých tých našich bank. Banky si vyhradzujú tiež právo na omyl to nazvime, alebo ako, tak znamená, že je možné povedať aj programu to, že zobraz mi aj tie banky, ktoré odpovedali negatívne. Ale dôležité, že odpovedali. To znamená, že banka povedala, že účet nemá. Máte možnosť to poslať aj v tom prípade, pokiaľ viete preukázať tú informáciu, že napriek tomu, že banka vám odpovedala, že nie je klientom tej banky a vy pošlete tam príkaz, tak zjavne ten príkaz spadne na banke na ručné spracovanie a budú to musieť potom s vami konzultovať, že prečo ste to poslali, pokiaľ to oni povedali, že je to negatívne. Dobre, tak v našom prípade použijeme len pozitívnu banku, kde vlastne Československá obchodná banka nám odpovedala, že povinný v tomto spise, aspoň jeden z tých povinných, je vlastne klientom banky. Program sa teraz pýta, že či chceme pridať iba povinných, ktorí mali pozitívnu súčinnosť. Toto je vlastne z tých ďalších možností, že vlastne a aj napriek tomu, že jeden z tých našich povinných, povedzme, bol v ČSOBčke pozitívny, či chceme do tohto príkazu zahrnúť iba tých povinných, ktorí mali pozitívnu, to znamená, že len toho jedného, lebo len jeden bol, alebo ich chceme pridať úplne všetkých. Keby sme povedali áno, tak nám pridá samozrejme len tých, ktorí sú pozitívni, to znamená, že vidíte, máme tu Figa, Mumlava, Pilný, Stodola, Váňa, Zedník. Pokiaľ ja by som tento zoznam odstránil a povedal mu na novo a povedal, že chcem aj tých, ktorí boli negatívni, tak by sme tu mali mať, máme tu mrkvičku. Mrkvička nebol pozitívny, to znamená, že tento nemal účet, ale tentokrát nám ho systém vlastne tam pridal, že aj ten. Ja ho stade vyberiem. Program automaticky načítal aktuálny stav vlastne oprávneného, ktorý je vlastne oprávnený v tej danej banke. A teraz prejdeme na túto druhú stranu. Táto druhá strana samotného príkazu sa bude naplňať len tým klientom, ktorí používajú kompletný software, vzhľadom na to, že vlastne v tom malom module na komunikáciu s bankami nie je pohľadávka nejakým spôsobom popísaná, to znamená, že program nemá odkiaľ čerpať tie údaje, to znamená, že tam ostanú tie údaje prázdne, ale vlastne klient si tam môže ručne pozadávať podľa svojho uvážania, čo tam potrebuje dať. Tak ukážeme si, že z čoho vlastne pozostáva pridanie pevnej časti, lebo pohľadávka je rozložená na pevnú a na pohyblivú časť. To znamená, že exekútor vie popísať, čo je fixné a nemenné, a druhé je niečo, čo zatiaľ nie je stále, to znamená, sú to nejaké úroky do zaplatenia, alebo je to nejaká narastajúca istina v prípade výživného a tak ďalej. To znamená, že to sú veci, ktoré nevieme dnešnému dňu vyčísliť iba predbežne. Takže poďme si najprv ukázať tie pevné čiastky exekúcie. Keby sme si dali, povedzme, ručne pridať, ako v prípade tých, ktorí používate jednoduchý modul na komunikáciu, keď dávate pridávať ten záznam, tak on sa pýta vlastne na typ pohľadávky.
Tých typov pohľadávok v obidvoch prípadoch, aj v prípade pevných, aj v prípade pohybných, máme jednoducho len 4 druhy. Sú to trovy exekútora, ktoré sa zadávajú jednoducho spolu s DPH-čkou. Vôbec, ale vôbec sa nejako v dokumente nezmienuje o tom, že koľko je z toho DPH-čka a tak ďalej. Proste banky to neriešia, vy posielate jednu sumu a tú sumu oni vám poukážu. A že či to je z DPH, bez DPH a tak ďalej, to je v podstate irrelevantné pre samotnú banku. Sa mi zamotáva jazyk, ja sa spáľujem. Takže povieme mu, že chceme trovy exekútora, do tých trov exekútora si vieme započítať v podstate aj našu odmenu, aj našu náhradu hotových výdavkov. Tento popis, ktorý tu je, toto je viac menej popis, ktorý je len náš interný. Nejakým spôsobom sa neprenáša do banky, to znamená, že čokoľvek sem zadáte, to neuvidíte maximálne v tej tlačenej forme vášho dokumentu. To je len, keď by ste si chceli aj popísať, aby to ten dotyčný povinný videl v tom exekučnom príkaze, že čo to vlastne je. Mohli by ste zadať povedzme tie trovy exekútora na dvakrát, že raz by ste dali, že trovy exekútora, odmena exekútora, suma, trovy exekútora, náhrada hotových výdavkov, suma. Takisto, náhrada hotových výdavkov sa nerozlišuje, že či sa tam zadáva v lehote alebo po lehote, proste jednoducho sa tam zadáva jedna suma a banka nesleduje tieto veci, to znamená, že čo tam napíšete, to bude v takej výške, to bude bloknuté alebo prípadne poukázané. Dobre, takže popis pohľadávky nie je povinný, jediné, kde ho uvidíte, je v samotnom programe a prípadne v tej tlačenej forme, takže môžete, nemusíte ho zadávať a zadáte samotnú sumu, ktorú chcete vymáhať. Tých typov pohľadávky sú len tieto 4 druhy, nič viac. Tu sa absolútne nerozlišuje, či to je trovy oprávneného právneho zástupcu. Absolútne nemá to žiadne širšie členenie. To znamená, že v princípe stačí tú pohľadávku popísať jednou sumou trovy, jednou sumou istina, jednou sumou príslušenstva a jednou sumou trovy oprávneného, bez ohľadu na to, že aby ste to nejako rozpisovali. Pokiaľ chcete, samozrejme, môžete to rozpísať aj na viacero tých čiastí, ale v princípe banka aj tak bude brať do úvahy vlastne jednoducho len tú sumu tej pevnej čiastky, ktorá tam vlastne je. A to je ako súčet, to je pre nich číslo. Toto ostatné je také viac menej nie až tak zaujímavé pre nich. Dobre, to znamená, že týmto spôsobom zadáme vlastne pevné čiastky pohľadávky. Teraz si ukážeme, ako vypadajú vlastne pohyblivé čiastky pohľadávky. Tak poďme sa tváriť, že tam program nenahodil nič, tak chceme tam pridať my niečo ručne. Tak pridaním sa nás zase pýta na úplne ten istý trovy exekútora, istina, príslušenstva, trovy oprávneného. Úplne to isté ako v prípade pevných čiastok, len s tým, že trovy exekútora a trovy oprávneného sú zväčša fixné. To znamená, že toto je tam viac menej len z toho nejakého dátového modulu to vzniklo, že je to možné aj tu zadať. No, ťažko je do pohyblivých častí definovať nejaké trovy exekútora a takisto ťažko je definovať alebo kedy bývajú trovy oprávneného nejaké, ktoré by sa hýbali. To je väčšinou fixnuté. Jediné opodstatnenie tu vidíme len v použití voči istine a voči príslušenstvu pohľadávky. Istina zase len v tom kontexte, keby ste chceli zadávať povedzme narastajúcu istinu, ako je výživné, že mesačne toľko a toľko to narastá a príslušenstvo pohľadávky, samozrejme všetky zmluvné odmeny, všetky pokuty a tak ďalej. Nie je možné nejakým spôsobom zadať jednu istinu úročenú viacerými úrokmi, že by banka nejakým spôsobom rozmýšľala nad tým, že aha, táto jedna istina je úročená týmito dvoma úrokmi, jeden sankčný, jeden bežný, a keď dojde k nejakému čiastočnému plneniu na strane istiny, že treba tieto dva naraz prepočítať. Proste tieto mechanizmy banka nesleduje. Ono sa to vlastne vypočíta k nejakému dňu nejaký ten úrok a to je vlastne nejaké číslo. V princípe to číslo, čo je tu spolu, sa aktualizuje k danému dňu plneniu podľa toho, ako sa to tu vypočítalo na strane banky a tá suma bude plnená. Takže pokiaľ by sme mu povedali, že chceme zadať istinu pohľadávky, popis, povedzme v prípade výživného, že maloletý Peter, to len aby sme my vedeli. A teraz odkedy? Tu sme mali takú jednu dilemu, že vlastne ako fungujú banky, ako funguje program. V samotnom programe máme vlastne zadané to, že pokiaľ úročíme od dátumu od, tak už aj ten deň vrátane, to znamená, že od 1. do 2., keď dáme niečo úročiť, tak to sú 2 dni úročené. Kdežto banky si to vysvetľujú opačne, že keď dáme dátum od, úročí sa len od nasledujúceho dátumu a od nasledujúceho dňu,
dňu k tomu dátumu od. To znamená, že v prípade od 1. do 2. by to bol len jeden deň, lebo úročia len toho 2. Z toho dôvodu je tu aj napísaná táto informácia, že banky používajú výpočet úročenia od nasledujúceho dňa dátumu od, to je, pokiaľ zadáte dátum od 15., tak banka počíta úroky od 16. Preto zadávajte dátum minus 1 deň a program aj automaticky vloží dátum. Program v čase, keď načítava vlastne z nastavení, z aktuálneho stavu spisu, tak vkladá aj o jeden deň menej vlastne ako o jeden deň viac úročenia, no tak zle hovorím, minus jeden deň. To znamená, že keď sa pozriete do informácií o spise, môže nastať situácia, ako si ju môžeme ukázať, že povedzme tu máme úroky z omeškania od 14.4., ale keď sa pozrieme do informácií o spise, tak 14.4., vidíte, tu je úročené od 15.4. To znamená, že tá suma tých 67,09 je tu zobrazená od 15. lebo v programe to úročíme vlastne, alebo počítame úrok už 15 vrátane, kdežto banky počítajú 14 plus 1 deň až od toho dňa. Takže to je taký nesúlad, ktorý aby vás potom neprekvapil, keď si to všimnete, že vlastne akým spôsobom to je dopočítané. Takže vráťme sa k tej istine, takže povieme mu, že chceme maloletý Peter, dátum od 15.4.2015 do zaplatenia, periodicita. Teraz, ako často sa vlastne opakuje, tu banky akurát nepoužívajú možnosť týždenného úroku, takže tam sa budete musieť asi nejakým spôsobom popasovať, aby ste to dostali do dennej formy, to znamená prepočítať to. Takisto banky neriešia za každý začatý mesiac a takisto neriešia niečo také ako minimálne táto suma, alebo proste že toľko a toľko percent, ale minimálne toľko a toľko fixná suma. Proste tieto možnosti tam nie sú. To znamená, že povieme jednoducho, že je to v prípade výživného mesačný a že je to pevná suma 100 eur. To znamená, že týmto spôsobom by sme povedali, že nech nám tá istina narastá o 100 eur každý mesiac. Pokiaľ by dochádzalo k zadávaniu nejakého úroku, takže príslušenstvo pohľadávky, a neviem, nejaký úrok z omeškania od nejakého dátumu a ako ročne zo sumy 10 000 12,23%. Takýmto spôsobom to vlastne zadáme do systému. Takže natipujeme tie, ktoré vieme vyčísliť a nemenia sa, a natipujeme tie, ktoré sú vlastne len predbežne vyčíslené ku dňu odoslania príkazu. Tu akurát môže dojsť k jednej takej drobnosti, ktorá sa vlastne objavila teraz počas testovania, že vzhľadom na to, že samotné žiadosti a všetky dokumenty vieme posielať len v pracovnom čase, v pracovné dni medzi 8 a 16 hodinou. Teoreticky môže nastať situácia taká, že niekto natipuje, povedzme od 3/4 na 4, natipuje nejaký príkaz. V ten moment ten príkaz je prepočítaný, tie sumy sedia presne tak, ako keby to teraz dostala banka, je s tým spokojná, to je odkomunikované. Ale z nejakého dôvodu tých príkazov je tak veľa, alebo nejde internet, proste z nejakého dôvodu ho nevieme ten príkaz doručiť do banky. Ale odošleme ho aj zajtra ráno o 8, alebo aj možno až pondelok ráno o 8. To znamená, vznikne nám tam nejaká časová odozva, lebo nikde v dokumente sa nepíše, kedy bol ten výpočet aktualizovaný. To znamená, že ako v rámci tej štrukturovanej formy tam nie je informácia, k akému dňu to bolo počítané. Tam sa predpokladá to, že v deň vygenerovania tej požiadavky bol aj doručený do banky a banka ho aj spracovala. Ale môže a nemusí to tak byť. A vtedy by mohlo teoreticky dojsť k tomu, že my sme počítali, že dnešnému dňu je to 67,09, ale banka, keď to prepočíta zajtra, alebo to prepočíta o 3 dní, lebo je to až pondelok, tak tomu už tá pohyblivá čiastka môže byť vypočítaná väčšia. To znamená, že môže tam dojsť k tomu, že banka si to ťažko skontroluje vlastne tú pohyblivú čiastku, takže tá pohyblivá čiastka je viac menej pre tú banku len taká informatívna. Pevné sú jasné a tam to je bez debaty, ale čo sa týka tých pohyblivých častí, tak tento problém tam môže nastať a možno aj toto bude jedna z vecí, ktorú v rámci otvárania zmluvy a ďalšieho prerábania toho celého systému komunikácie budeme musieť zapracovať do toho, aby to tam šlo. Tu dole máme vlastne účet exekútora na dobrovoľné plnenie, ktoré program jednoducho nastavuje tak, že zadáva tam číslo účtu, ktoré sme si stanovili v samotnom nastavení programu.
na ktorý účet sa vymáha, to sme si ukázali v tom prvom videu. Variabilný, špecifický a konštantný symbol sa jednoducho zostavuje podľa čísla exekúcie a názov účtu je názov, meno exekútora, aby to tam bolo napísané. Tu, čo sme si akurát neukázali, bola posledná taká vec a to je tzv. Poradové číslo. Totižto poradové číslo slúži hlavne na to, aby sme si v rámci jednej banky vedeli oddeliť, čo je nový príkaz na začatie a čo je ten pôvodný. To znamená, predstavme si spis, ktorý je čistý nový, nikdy sme neriešili žiadny papier a tak ďalej. To znamená, ideme zadávať prvý príkaz, tak ten príkaz získava poradové číslo 1. Pošleme príkaz, odkomunikované. Teraz sa zistí niečo, že potrebujeme zmeniť v tom príkaze, tak vlastne pošleme do banky zmenový formulár, kde mu povieme, že chceme reagovať na zmenu voči Československej obchodnej banke tohto spisu a poradové číslo 1. Ten chceme zmeniť, aby banka presne vedela, že aha, tak voči ktorému sa on odvoláva, je to tento, rozumené? OK, opraví sa to. Pokiaľ by došlo k tomu, že povedzme máte potrebu poslať povedzme dva príkazy, že napríklad, alebo zoberme si taký zložitejší príklad, že máme spis, kde máme dvoch povinných. Tí dvaja povinní majú rozdelenú pohľadávku tak, že jeden má svoj vlastný kus koláča, druhý svoj vlastný kus koláča a jeden majú spoločný. Teraz, a zistili by sme, že obidvaja sú vlastne klientami Československej obchodnej banky. Tak by sme poslali. V prvom kole by sme poslali prvý príkaz s poradovým číslom 1, kde by sme dali toho prvého povinný a s tým jeho vlastným kusom koláča. Do druhého príkazu s poradovým číslo 2 by sme poslali toho druhého povinného s vlastným kusom koláča a potom do tretieho poradového čísla do tej istej banky by sme poslali to, čo majú spolu. Týmto by vlastne vznikli tri príkazy, ktoré sú doručené a banka by jednoznačne vedela, že ktorý je ktorý. Teraz keby došlo k tomu, že povedzme povinný číslo 2 nám umrie a nastávajú tam dediči, tak my by sme poslali zmenový formulár, že v Československej obchodnej banke pod poradovým číslo 2 chceme zmeniť ten príkaz a zmenový formulár obsahuje zmenu povinného, to znamená povinný číslo 2 je zamenený za týchto dvoch ďalších nových. Samozrejme, tí noví musia byť klientami tej danej banky, to je jasné. A vlastne sa to zamení. Keď budeme posielať exekučný príkaz, tak toto isté. Budeme sa odvolávať voči ktorému exekučnému príkazu. To znamená, že ako chceme poslať exekučný príkaz, ale len voči tomu druhému povinnému, lebo jemu bolo doručené a uplynuli lehoty a tak ďalej. Proste to len tomu. Aby zase banka vedela, že exekučák sa vykonal voči ktorému z nich. Takže vlastne to poradové číslo je jedinečné v rámci banky a je to vlastne identifikátor. To znamená, že pokiaľ by sme mali povedzme dvoch povinných, jeden je v Československej obchodnej banke, druhý je v Tatra banke, tak pošleme jednotku na Československu na toho jedného povinného a takisto pošleme jednotku na Tatra banku s tým jedným povinným. Že vlastne reagujeme voči každej banke, máme vlastné poradové čísla od jednotky číslované smerom hore. Teraz, pokiaľ by došlo vlastne k tomu, že voľakedy dávno sme poslali príkaz v papierovej forme a teraz by sme ho chceli nejakým spôsobom či už zmeniť, alebo by sme ho chceli poslať exekučný príkaz na neho, tak by sme spravili vlastne to, že teraz banky chápu vlastne tie príkazy, ktoré boli naposielané papierov a sú stále v evidencii, chápu niečo podobné, ako keby to bolo poradové číslo 1. To znamená, že pokiaľ my sa chceme vlastne odvolať voči tomu príkazu, ktorý tam bol v papierovej forme a oni ho nedostali v elektronické a my povedzme pošleme exekučný príkaz s poradovým číslo 1 a oni tam zistia, že nemajú ho tam elektronicky, ten príkaz tam nebol, tak viac menej to oni budú individuálne riešiť toto prechodné obdobie, keď vlastne to budú oni nejakým spôsobom spájať s tým, čo tam oni vlastne voľakedy dávno natypovali ešte cez vaše papierové príkazy. Ale vlastne dohoda je taká, že tá jednotka je vlastne to nejaké to párovanie voči tomu papieru. Ale keby došlo povedzme k tomu, že zrušíte, ja neviem, exekučný príkaz, odblokujete ten účet, tak bolo by správne a takisto aj program vás do toho tlačí, ako aj teraz v mojom prípade, že mi ponúka poradové číslo 2, lebo on vlastne vidí, že už bola nejaká komunikácia voči bankám s poradovým číslo 1 a nový príkaz pre neho znamená, že to bude niečo nové. Ďalšiu možnosť tu máme vlastne samotné že po uložení automaticky generovať dokument. Toto zase sa týka len klientov, ktorí používajú veľký program Exekutor.
tá súčinnostný modul komunikácie s bankami túto možnosť neobsahuje. Toto vlastne znamená to, že keď tlačíme tlačítko OK, že zaevidujeme túto našu požiadavku, tak program automaticky nám vytvorí podľa nastavení relevantný dokument a zaradí ho do spisu, vytlačí ho na tlačiareň. Teraz na ktorú tlačiareň? Tak tu je štandardne prednastavené tá tlačiareň, ktorá je vlastne samotná tlačiareň, ktorá je nastavená ako východzia v danom systéme, za ktorým sedíme, ale máme tu možnosť vlastne mu povedať aj vlastne inú tlačiareň, pokiaľ by sme si želali tlačiť to na nejakú inú. Teraz keď stlačíme tlačidlo OK, tak sa nám náš samotný príkaz uloží a automaticky tým, že máme zaškrtnuté po uložení automaticky vygeneruje dokument, tak sa nám automaticky vytvorí a vytlačí v požadovanom počte. Vzhľadom na to, že sme si príkaz na začatie exekúcie nastavili, že sa doručuje len banke elektronicky, to je len kvôli tomu, aby do dokumentu na vedomie bolo zapísané, že sa to posiela Československej obchodnej banke, a plus jedna kópia do spisu a tá sa jediná vytlačí. To znamená v jednej jedinej kópii na tú našu tlačiareň, ktorú máme prednastavenú. V mojom prípade je to virtuálna tlačiareň, ktorá nám bude všetko, čo by išlo na papier, nám bude síce zobrazovať na obrazovku, aby sme vlastne videli aj počty kópií a tak ďalej. Takže dám jednoducho OK. On nás tu počas generovania upozorní aj na súvisiace spisy, to aby sme nezabudli, že vlastne títo povinní v týchto spisoch majú ešte aj súvisiace spisy a ktoré. A tá informácia vám tam ostane, aby ste si to prípadne vedeli spracovať. A toto je, teraz si predstavte, to čo vidíme teraz na pozadí, je vlastne to, čo by sa nám tlačilo vlastne na papier len v jednej kópii, to je vlastne vidieť tu, že to vlastne je to len jeden papier, príkaz za začatie číslo 2, banka, komu sme to posielali, to je ČSOBčka, zoznam oprávnených, to znamená, máme tam len tohto jedného oprávneného, v tomto v našom prípade Tatrabanku, zoznam všetkých povinných, to je ten vlastne zástupný reťazec, ktorý nám vracia bodku čiarkou oddelené, zase si to môžete zvoliť aj prípadne iný. Vidíte tu vlastne popis, zoznam pevných čiastok, listina vymáhanej pohľadávky, toto sú tie naše texty, ktoré my si tam definujeme len kvôli tomu, aby sme to nejako vedeli rozdeliť v prípade potreby, a sú tu samotné pevné časti, ktoré sú sčítané dokopy, plus k tomu tu máme zoznam pohyblivých čiastok, kde je to už vlastne slovne popísané, že sú to úroky z omeškania. Zase ten popis ako taký sa do banky neprenáša, prenáša sa len informácia o tom, že to je nejaká suma od nejakého dátumu s nejakým percentom a ako často a s akou frekvenciou. A predbežne vyčíslené ku dňu uloženia toho dotyčného príkazu. Pevná suma a zase sčítané, koľko to je dokopy predbežne a všetky čiastky spolu, to znamená 4076 a týchto 67 činí dokopy toľkoto. Účet dobrovoľného plnenia účtu exekútora, to znamená, že toto je číslo účtu, ktoré sa tam prenesie v prípade dobrovoľného plnenia s týmito parametrami. Toto je tu uvádzané vlastne v tom E2E reference, tak ako to vlastne banky očakávajú už od zavedenia SEPI. Je to veľmi jednoduchý zápis, lomeno VS, variabilný symbol, čísielka, lomeno SS, špecifický symbol, lomeno KS, konštantný symbol. Toto je vlastne doporučenie Národnej banky, ako sa to udáva, a takto v podstate veľmi podobne sa to posiela aj do banky, akorát bez tých slovných označení VS, KS a SS a názov účtu. Takže toto by bolo na papieri automaticky vytlačené. A tým máme zaznamenanú tú našu požiadavku ako príkaz za začatie. Ďalším dokumentom zasielaným do banky je zmenový príkaz. Tak ukážme si. Zadáme naše číslo spisu. On sa nás pýta na typ správy, zmena príkazu na začatie exekúcie. A teraz sa nám vlastne ponúka, aby sme sa vlastne odvolali voči nejakému zadanému príkazu na začatie alebo už nejakému zmenenému príkazu, že by sme už povedzme druhýkrát alebo násobný krát by sme už menili ten nejaký existujúci príkaz na začatie, tak povedzme si, že my by sme sa odvolali na ten náš. Ako samozrejme, berte to tak, že ja tu mám veľakrát príkaz do tej istej banky s tým istým poradovým číslom. To bolo v rámci testu, takže to nie je teraz relevantné, že čo to tam vlastne mám tam ja popísané, ale máme v podstate ten náš príkaz, dvojku, ktorú sme pred chvíľočkou vyrábali, a odvoláme sa naň. To znamená, že program nám skopíruje všetky údaje, ktoré sa nachádzali vlastne v tom pôvodnom formulári, voči ktorému sa odvolávame. Či už ten príkaz, alebo posledný zmenový príkaz. On skopíruje zoznam všetkých povinných v tom danom príkaze,
takisto pevné čiastky pohľadávky, to znamená, že on ich neprepočítava k dnešnému dňu. Aj keby došlo k nejakému časovému odstupu, on nebude aktualizovať tú pohľadávku, lebo až teraz dochádza vlastne k tomu, že čo chceme zmeniť vlastne v tom danom príkaze. Tie zmeny sú možné 4. Je možnosť zmeny pohľadávky, alebo celkovej výšky pohľadávky samozrejme, zmena oprávneného, zmena účtu dobrovoľného plnenia, alebo zmenu povinného. Nie je možné v jednom zmenovom formulári vykonať viac ako jednu zmenu, vždy len po jednom. To znamená, že pokiaľ by došlo k tomu, že by sme potrebovali zmeniť aj oprávneného, aj výšku pohľadávky, tak by sme museli vykonať vlastne 2 zmenové formuláre. Tak ukážme si, čo sa udeje v prípade zmeny pohľadávky alebo celkovej výšky. Keď povieme systému, že chceme zmeniť pohľadávku, on nám automaticky aktivuje tlačítka, ktoré sú vlastne potrebné na opravu týchto 2 častí. Tieto ostatné časti sú nemenné a nedajú sa ovplyvňovať nejakým spôsobom, lebo momentálne sa bavíme o tom, že chceme meniť výšku pohľadávky. To znamená, že bez problémov môžeme tú pohľadávku pohýbať, ako ju potrebujeme, porobiť zmeny, ktoré nám je treba. Povedzme, ja neviem, že už sa znížila. To je jedno, teraz logika nemá až taký zmysel, ale vlastne pohýbeme s tým, ako si to želáme a tým dáme samotný dokument uložiť. Vzhľadom na to, že máme zakliknuté generovanie dokumentu, tak v plnej verzii exekútora sa nám vlastne vygeneruje aj samotný tlačový výstup, ktorý je určený na založenie do spisu. Tak klikneme na OK, upozorní nás na súvisiace spisy, teraz nám generuje náš dokument a zobrazí sa to na našom pseudopapieri, ktorý vlastne nám reprezentuje to, čo by nám vyšlo z tlačiarne. Vy ten výstup neuvidíte, vy rovno uvidíte papier na tlačiarni. Takže máme tu popísané, čo sme robili. Je to zmena príkazu na začatie číslo 2 voči banke ČSOBčke, zmeníme výšku pohľadávky a celkovú výšku pohľadávky. Toto je viac menej len kópia z toho predchádzajúceho, takže banka, aj keby čiste teoreticky, čo program vám síce nedovolí, ale by ste pomenili ten zoznam povinných alebo oprávnených, tak ona nie je povinná prihliadať na to, čo tam bolo vlastne či došlo k zmene povinným, a keď hovoríme o tom, že meníme len pohľadávku. Proste oni absolútne nemusia brať vôbec v úvahu, že sa vlastne pomenilo tu niečo. Ale program vám to nedovolí, takže nemalo by k takéto situácii dojsť. Čo sa týka pevných čiastok exekúcie, takisto vyčíslené s tou našou zmenou, že sme tu spravili z tých 1500 1200 a tu sme tiež niečo pohýbali, už sa nepamätám čo presne, myslím, že sme pohýbali s nejakou sumou. OK, takže takto by to vypadalo na papieri. Teraz si ukážeme, ako by sme postupovali v prípade zmeny oprávneného, to znamená, zadáme ešte náš číslo spisu, zmena nášho príkazu, odvolávame sa zase na ten náš príkaz, voči ktorému sa chceme odvolať. Vidíte, tu máme vlastne ten môj pôvodný, ktorý som zmenil tú výšku tej pohľadávky, takže voči nemu sa chceme odvolať. Program sa nás pýta, že čo chceme zmeniť. Chceme zmeniť oprávneného a pokiaľ by došlo k spise k zmene oprávneného, tak jednoducho program by to načítal na novo. Tak teraz skúsme si to len čiste nasimulovať, tak ja skúsim zobraziť ten spis. Ako toto je vyslovene teraz ako pohýbanie samotným tým spisom mimo pravidiel, samozrejme, len aby ste vlastne vizuálne videli, že vymením oprávneného za, proste to je jedno, takže vymením Tatra banku za OTPčku. Len spise, to len ako som si odskočil. Centrálny register, nie. Dobre, a teraz keď som povedal, že zmena oprávneného, ja vlastne vymažem tú Tatra banku, lebo v podstate tú zmenu oprávneného vy vykonáte ešte v čase predtým, jak zadáte túto zmenovú požiadavku. To znamená, že došlo k tej zmene, označili sme Tatra banku, že už je vyradená z exekučného konania, priradili sme OTPčku do exekučného konania a tým vlastne pri tej kopii toho, alebo keď robíme tú zmenu, on vlastne skopíruje z toho posledného, ale v tom poslednom bolo povedané, že Tatra banka je oprávneným, tak Tatra banku sa vyhodíme a pridaním tlačítka automaticky nám načíta aktuálny zoznam tých oprávnených a potvrdíme to podľa toho, čo sme zmenili. Dáme OK. Program nám vygeneruje zase náš dokument, upozorní nás na tie súvisiace spisy ako vždy. Takže toto zatvorme, nech nás to nemýli. Takže zmena oprávneného, zoznam oprávnených, OTP banka. A všetko ostatné je vlastne skopírované z toho
príkazu alebo zmenového príkazu, na ktorý sme sa odvolávali. Teraz si ukážeme tretiu možnosť zmeny príkazu na začatie, takže znova si dáme náš spis. Povieme mu, že chceme spraviť zmenu príkazu na začatie, on sa nás zase spýta, že voči čomu, tak vidíte, to je ten pôvodný, tu sme menili výšku pohľadávku, tu sme menili oprávneného na tú OTPčku z Tatrabanky. OK, takže keď pozrieme tú zmenu dobrovoľného účtu plnenia. To znamená, z nejakého dôvodu menili sme účet, alebo proste z nejakého dôvodu by sme chceli zmeniť nejaké parametre, tak jednoducho pomeníme, čo tu pomeniť potrebujeme a dáme jednoducho uložiť tie zmeny. Ja tu tých účtov viacej nemám, ale tak povedzme, že ja neviem, vymyslím si, že by sme zmenili konštantný symbol, len aby sme videli nejakú zmenu. OK. Tak, program nám to vygeneruje. Súvisiace spisy preč. Takže zmena účtu dobrovoľného plnenia a tu vlastne došlo k tomu, že konštantný symbol sa zmenil na 1, 2, 3, 4. Teraz si ukážeme, akým spôsobom vykonáme zmenu povinného. Ako sme už hovorili, je možné zmeniť povinného len jedného za ďalšieho alebo za ďalších, s tým, že nie je možné vymeniť viacerých naraz povinných. Pokiaľ by sme potrebovali vymeniť viacerých povinných, tak by sme museli cyklicky po jednom povymieňať a v každom zadávať toho, ktorý nahrádza vlastne toho pôvodného. Takže v našom prípade musíme vlastne spraviť to, že jedného povinného chceme vyradiť a chceme ho nahradiť dvoma ďalšími dedičmi. Tak v prvom rade musíme si upraviť na úrovni spisu ešte, aby sme mali zaktualizovaný ten spis. Tak poďme si to ukázať. Poďme do zoznamu spisov a upravme si ten náš spis. Takže dáme opravu spisu, upresniť účastníkov konania a povedzme, že tento Vendelín je ten, ktorého by sme chceli nahradiť za nejakých dvoch ďalších. Tak, nahradíme najprv takým spôsobom, že vyradíme toho Vendelína z exekučného konania, nech nám tam už nefiguruje, a tých dvoch ďalších dedičov povieme systému, že figurujú iba v exekučnom konaní a jedná sa o Čopský Juraj, Karol Peter, takže Karol a dáme si, že to je dedič po Vendelínovi, to si môžeme skopírovať a dáme tam ešte Čopskú Karolínu, tam mám pripravenú, na ktorú nám odpovedala banka. OK, to znamená, že vidíme, že $100 Vendelín je z exekučného konania vyradený a títo dvaja noví nahrádzajú s poznámkou, že toto je vlastne dedič po Vendelínovi, nahrádzajú vlastne toho dotyčného povinného v tom danom spise podľa exekučného konania. OK. Teraz samozrejme k tomu, aby sme mohli poslať zmenový príkaz, tak musí ten zmenový príkaz ešte predchádzať. Vlastne musí tomu zmenovému príkazu predchádzať samotná súčinnosť na tie dve osoby, ktoré sme vlastne vykonali ako zmenu. To znamená, že musíme sa najprv tej banky spýtať, že či naozaj je klientom. Tak, vzhľadom na to, že my tu vlastne máme už nejaké tie údaje, tak skúsme, ja som v rámci testovania mám tu nejaké tie osoby, ktoré ja som tu úmyselne zadal, takže máme tu, vidíte, aj toho Čopského Karola. Opa, ešte si dáme, takto zobrazme len pozitívne. Takže máme tu aj Karolínu pozitívnu a máme tu aj Karola. To znamená, ČSOBčka nám vo obidvoch prípadoch povedala, že je ten dotyčný pozitívny. To znamená, že teraz by sme pristúpili k samotnej tej zmene. Takže pridať nový záznam. V našom prípade sa jedná o zmenu príkazu na začatie, voči čomu sa chceme odvolať, takže vidíme tu, toto je ten pôvodný príkaz, kde sme zmenili výšku pohľadávky, zmenili sme oprávneného, zmenili sme účet dobrovoľného plnenia, tak voči tomu tej poslednej verzii sa chceme odvolať, fajn, takže program nám skopíroval informácie z toho posledného spisu, povieme mu, že chceme zmeniť povinného, ktorého. Tak pôvodný povinný, ktorého chceme zameniť, je Vendelín.
A teraz tuto vlastne on nám síce skopíroval všetky tie osoby, ale teraz keby sme to takto uložili, tak by program mal pocit, že z toho dolu Wendelina chceme za týchto všetkých ostatných vymeniť, čo by vznikol tak trošičku chaos, lebo vlastne títo všetci, čo tu doteraz boli, hej, ešte navyše sám seba zamienia, čo je nepripustné. Hej, takže vlastne by sme mali teraz pridať do tohto zoznamu najprv tých ľudí, ktorí boli pozitívni voči tej Československej obchodnej banke, takže dajme pridať ďalších, áno. A vidíte, systém nám sem do toho zoznamu pridal všetkých tých, ktorí boli pozitívni. To znamená, že Karolína, Karol. Len tým, že my vlastne chceme vymeniť Wendelína za Čopského Karola a Čopskú Karolínu, tak vlastne všetkých tých ostatných v tomto prípade označíme inzertom a vyhodíme ich von, aby nám ostali len tí, ktorí ho nahrádzajú. To znamená, že Wendelín bude nahradený týmito dvoma ďalšími a nič iné sa nemení, to znamená, to ostatné tie veci, včetne oprávneného, sú skopírované z toho nášho posledného, voči ktorému sme sa odvolali a dáme jednoducho OK. Tak, nás upozorní, že hopa, toto dochádza k tomu, že títo povinní majú aj takéto súvisiace spisy. Takže toto môžeme zavrieť. No a na papieri by to vypadalo nasledovne. Zmena povinného, OTP banka ostáva, pôvodný povinný je Wendelín $100, zoznam nových povinných je Karol a Karolína. A ostatné bolo skopírované z toho pôvodného zmenového príkazu. Teraz si ukážeme, akým spôsobom vlastne zadáme exekučný príkaz. Trošičku sme si to teraz zakomplikovali vlastne tým, že my sme ten náš príkaz aj 4-krát obmenili, to znamená, že odvolávať sa na ten konkrétny príkaz spôsobí to, že nám vlastne nenatiahne úplne správny zoznam všetkých povinných, ktorých by sme potrebovali do toho systému dostať. Tak si to ukážeme, že kde nastane chyba. Chyba nastane v tom, že zadáme číslo spisu, povieme mu, že exekučný príkaz, on sa nás pýta, že voči čomu sa chceme odvolať, len problém je ten, že vlastne v tomto našom poslednom, ktorý sme robili, sme sa odvolávali vlastne na to, že chceme zmeniť toho povinného. To znamená, že v tom príkaze sú aktuálni povinní len tí dvaja, ktorí toho Wendelína nahrádzali. To znamená, že pokiaľ by sme sa odvolali na tento príkaz, tak by sme s tým mali trošku problém, že vlastne nemali by sme akým spôsobom vlastne doplniť tam tých povinných do toho systému, do toho príkazu. To znamená, že máme možnosť spraviť trošičku taký trik, vlastne akým spôsobom vieme zmeniť ten zoznam tých povinných a dať ho vlastne do takého stavu, ako to má byť. To znamená, že mali by tam byť všetci povinní, ktorí tam vlastne boli v tom pôvodnom príkaze, okrem Wendelína, ale nahradený tým Karolom a tou Karolínou, ktoré sme tam pridali. Tak teraz spravíme taký maličký ručný trik. Povieme mu, že chceme nadviazať na papierový príkaz. To znamená, že ani sa nechceme odvolať voči tým, odvolať, ktoré tam vlastne boli, lebo ad 1 aj chceme aktualizovať pohľadávku, lebo však exekučný príkaz ide s nejakým odstupom nejakého času a tak ďalej, takže aj tú výšku pohľadávky chceme zmeniť a tak ďalej. Tak poviem, že nadviazať na papierový príkaz. On sa nás teraz pýta, že no dobré, OK, ale teraz akože do ktorej tých bank, tak my v podstate použijeme tú istú metodiku, to znamená, že ideme takisto nadviazať vlastne na ten príkaz voči Československej obchodnej banke s tým, že my sme mali dvojku, sme už robili vlastne poradové číslo 2, takže to tu zachováme a teraz vidíte, program natiahol automaticky aktuálny zoznam tých povinných, ktorí vlastne boli pozitívni. V prípade z nejakého dôvodu by ste niečo z to potrebovali vyhodiť, lebo medzičasom sa niečo udialo, tak by to bolo možné, ale v princípe takýmto spôsobom by to tam malo byť. Program nám načítal aktuálny stav pohľadávky, pokiaľ samozrejme používate plný software, s tým, že vlastne nám vyplnil aj účet exekútora, kde vyplňa len účet exekútora a ostatné položky necháva prázdne, ktoré si môžete doplniť, ale ako už sa banky vyjadrili, im je jednoduchšie a je aj správnejšie kvôli tomu fraudu, aby nedochádzalo k poukazovaniu prostriedkov na účty, ktoré nemusia byť už aktuálne, alebo môžu byť podstrčené, alebo proste milión iných dôvodov by tam na to malo byť, takže banky budú poukazovať peniaze na účty exekútora, ktoré sú zverejnené na stránkach komory. A vtedy majú istotu, že peniaze idú tam, kam majú ísť. To znamená, vykonáme vlastne to isté, len s tým, že sme to trošičku oklamali. Keby sme to spravili, keby sme nemali takýto komplikovaný prípad, že by sme mali len nejaký jeden pôvodný príkaz,
Tak by nám to zafungovalo veľmi jednoducho. Zadáme číslo spisu, exekučný príkaz, na ktorý sa chceme odvolať, to bol ten náš, povedzme, že ten úplne prvý, ktorý sme tam mali, že tvárme sa, že sme nemali žiadnu zmenu, tak jednoducho on nám skopíruje všetky tie údaje, ktoré tam boli v ňom a vlastne v takémto istom stave by sa to posielalo s tým, že v exekučnom príkaze máme možnosť zmeniť ešte tie pohľadávky. On ich síce skopíroval z toho, voči ktorému sme sa odvolali, ale máme možnosť vlastne zmeniť, pokiaľ či už vyššie, či už nižšie, to už je proste na nás, ktorým smerom sa poberieme. Platí tam pravidlo, pokiaľ dojde k tomu, že exekučný príkaz bude na menšiu sumu, ako bol príkaz a my si neželáme odblokovať, to znamená, že necháme to takto, banka ten rozdiel medzi príkazom a exekučným príkazom zachová ako blokáciu. V prípade, že by sme dali odblokovať, tak tým vlastne končí platnosť toho blokovania toho účtu tým vykonaním toho exekučného príkazu. Pokiaľ by tá suma bola vyššia v exekučnom príkaze, tak oni vlastne reblokujú tú pohľadávku na tú vyššiu sumu, ktorá prišla z exekučného príkazu, aj napriek tomu, že v príkaze bola nižšia. Tak sa vráťme k tomu nášmu pôvodnému, ako sme sa tam oklamali, ten systém, aby sme tam nadviazali ten exekučný príkaz na aktuálny stav, tak povieme mu, že nie, chceme nadviazať na papierový, to je to vlastne ten malý podvrh, chceme pozitívne popridávať všetkých a odvolávame sa vlastne voči tej dvojke. Takže môžeme to pohýbať s tou pohľadávkou, aktuálny zoznam tam máme, našich povinných. Tu sme akurát ešte, myslím, mali tú zmenu 1, 2, 3, 4, ale vravím zase v tých situácií, kedy budeme meniť ten príkaz nie až tak často, takže za normálnych okolností len jednoducho kopírujeme, prípadne meníme výšky pohľadávok a dáme jednoducho OK. Program nám vygeneruje náš exekučný príkaz. Exekučný príkaz. Ale vidíte, exekučný príkaz je už generovaný v našom prípade v 9 kópiách. Takže v 9 kópiách sa to bude tlačiť práve z toho dôvodu, že tam vlastne máme tých našich 7 povinných, 8 je samotný oprávnený a 9 kópia ide do spisu na založenie. Účty plnenia pohľadávky, trvý exekútora. Teraz si ukážeme zmenu exekučného príkazu. Tak, zadáme číslo nášho spisu, zmena exekučného príkazu. Zase sa nás systém pýta, voči ktorému exekučného príkazu sa chceme odvolať, tak to je ten náš posledný exekučný príkaz, ktorý sme tam vytvorili s poradovým číslo 2 do ČSOBčky. OK. A on sa nás teraz pýta, obdobne ako to bolo pri zmene príkazu, čo vlastne chceme zmeniť. S tým rozdielom, že tie zmeny sú možné len 3. Tak zmeníme napríklad výšku pohľadávky. Nastane úplne identická situácia, systém nám povolí meniť výšku pohľadávky, to znamená, že môžeme si tu pomeniť, ako sa nám páči. Porobíme zmeny, dáme jednoducho OK. Takže vidíme vlastne, že sme menili zmenu pohľadávky, celkovú výšku, menili sme tie naše sumy a účty ostávajú to isté všetko, ako bolo predtým. Teraz si ukážeme druhú možnosť zmeny exekučného príkazu. Takže zmena exekučného príkazu, zase ktorého, takže toho nášho posledného, kde sme menili vlastne výšku pohľadávky. Zmeniť chceme čo? Oprávneného. No a len teraz znova spravíme to, čo sme spravili pri príkaze, že vlastne teraz spätne vrátim z tej OTPčky naspäť na Tatrabanku, takže ukážeme si najprv zmene spisu. Tak, na samotnom spise zmením to naspäť na tú našu Tatrabanku. Aby sme sa tvárili, že to je zmena. Samozrejme, mali by sme to robiť takisto, že priradiť do exekučného konania, ale tak toto teraz v podstate podvádzame systém, len aby sme si to názorne ukázali, jak to funguje. Takže vráťme sa naspäť, takže dáme náš zmenu exekučného príkazu, odvolávame sa na ten náš posledný, meníme oprávneného, on nám teraz zobrazuje to, že či oprávnený
je tam OTP banka, tu môžeme stade vyhodiť a poviem mu, že načítaj si teraz aktuálny stav a natiahol nám tam Tatra banku. Potvrdíme. A došlo nám k vygenerovaniu toho nášho dokumentu, takže vráťme sa. Takže zmena oprávneného, Tatra banka je nový oprávnený, zoznam povinných a trojý exekútora je číslo účtu. Teraz si ukážeme poslednú možnosť, tretiu, čo sa dá robiť z zmenou exekučného príkazu. Takže náš číslo spisu, zmena exekučného príkazu, odvolávame sa na tú našu poslednú zmenu. Máme tu možnosť zmenu dobrovoľného účtu plnenia, aj keď možno, že to pomenovanie mohlo byť tak, že zmena účtov plnenia, ani nie tak dobrovoľného, to sa týka len príkazu. A vlastne program nám dovolí vlastne zmeniť len tieto parametre, ktoré tam sú. Teraz schválne ja tam budem simulovať, síce tam dám rovnaké účty, len aby sme videli vlastne na názornosť, že vlastne na istinu chceme takýto variabilný symbol a povinná je Tatra banka, tak ja to nazvám, takže Tatra na istinu, zase tam dám, je to síce ten istý účet toho nováka, ale ako to len na ukážku, Tatra príslušenstvo a tretí účet tam zadáme zase ten istý, ale s iným variabilným symbolom, trovi oprávneného. Tak a potvrďme to. Máme tu náš dokument. Takže zase zmena exekučného príkazu vytlačená v 9 kópiách a dochádza k zmene dobrovoľného účtu plnenia. Všetko ostáva, akurát sa tu uvádzajú vlastne tie účty, na ktoré sa čo poukazuje. Tu platí pri exekučnom príkaze to, že pokiaľ sa uvedie len účet exekútora, tak sa všetko poukazuje na účet exekútora. Pokiaľ sa už uvádzajú účty ako oprávneného, tak tie časti pohľadávky by mali byť poukazované tam a s veľkou pravdepodobnosťou, to priznám sa, nemám vykonzultované s bankami, ale s veľkou pravdepodobnosťou, pokiaľ by sme teoreticky mali všetky tri druhy príslušenstva všetky tri druhy pohľadávky pre oprávneného, ale neuviedli by sme číslo účtu, predpokladám, že by asi banka poukázala tú časť na účet, kde sa poukazujú vlastne na účet exekútora. To znamená, že povedzme si, že na istinu a príslušenstvo by sme udali účet oprávneného, ale na trojý oprávneného by sme neudali, tak s veľkou pravdepodobnosťou banka vám poukáže peniaze na účet exekútorského úradu. Ale to je len môj dohad, ale predpokladám, že to bude takýmto spôsobom fungovať. Ďalším z dokumentov je súhlas s uvoľnením sumy. Tak, ukážeme, ako to funguje. Takže zadáme naše číslo spisu, dokument typu súhlas exekútora s uvoľnením sumy nepodliehajúcej exekúcii. Teraz on sa nás pýta, že vlastne voči ktorému príkazu sa chceme odvolať, tak chceme sa v podstate odvolať voči tomu príkazu, povedzme, tomu úplne pôvodnému. To je v princípe jedno, tu ide viac menej o to, že aby nám skopírovalo ten aktuálny zoznam povinných. Takže je nám zoznam povinných a teraz vlastne ide o to. Máme v spise viacerých povinných, ale povedzme, že súhlas je len voči jednému z nich. Iba voči jednému z nich došlo k tomu, že oprávnený súhlasil s uvoľnením sumy, tak povedzme si, že by sme chceli len voči jednému účtu uvoľniť sumu jednorazovo a sumu opakovane. Tak pokiaľ by sme zachovali absolútne všetkých povinných v tomto zozname, tak program predpokladá, že asi chceme všetkým im ako pouvoľňovávať sumy. Tak v tejto dolnej časti obrazovky by sme vlastne naklikávali a program by nám núkal absolútne všetky účty, ktoré vlastne všetkým tým povinným patria. V podstate, keby sme to aj tak spravili, že by sme tu nechali zoznam všetkých povinných a zvolili len jeden účet, z ktorého chceme uvoľniť, či už jednorázovo alebo opakovane, tak banka bude prihľadať iba na ten zoznam účtov. Ani tak ten zoznam povinných nie je až tak dôležitý.
ale dôležité je vlastne, ktoré účty spomíname. To znamená, že oni potom odblokujú, uvoľnia tú sumu len z tých účtov, ktoré sú explicitne povedané. Ale aby sme to vlastne mali oveľa jednoduchšie, aby sme nemuseli vyberať spomedzi veľa účtov v prípade takýchto komplikovanejších situácií, tak máme možnosť programu spraviť nasledovné. Povedzme si, že by sme chceli tomuto Jánovi Figovi uvoľňovať, tak týchto ostatných povinných jednoducho z tohto zoznamu vymažeme. Poznačujeme si ich inzertom a pomocou ikonky zmažeme. A teraz, keď už budeme pristupovať dole k definovaniu tých účtov, už nám bude ukazovať len účty, ktoré patria Figovi Jánovi. Už nebudú zobrazovať iné účty. Tak teraz je to už veľmi jednoduché a nepomýlime sa hlavne a zadáme tam správny účet. A teraz poviem mu, o akú sumu sa jedná, takže chceme uvoľniť 1000 eur jednorázovo. To znamená, že banka jednorázovo uvoľní túto sumu. Môžeme v tomto cyklicky povedať, že ešte prípadne z iného účtu alebo aj z toho istého účtu ešte chceme uvoľňovať 100 mesačne. Ale tu platí jedno zásadné pravidlo, na ktoré nesmiete zabudnúť. Totiž to jedná sa o to, pokiaľ dojde k tomu, že by sme povedzme si teraz odoslali tento súhlas, takto ako sme nastavili, že 1000 jednorázovo a 100 mesačne. A teraz zrazu by sme zistili, že sme sa pomýlili a nemala to byť 1000 jednorázovo, ale mali to byť 2000, ale nemala to byť 100 mesačne, ale povedzme 120. Tak pokiaľ by sa jednalo o to, že by sme chceli vlastne dokorigovať smerom hore tú jednorázovú, tak banky si to budú vlastne vyhodnocovať takým spôsobom, že pokiaľ my sme prvýkrát poslali, že jednorázovo 1000, oni to tam majú zaznamenané, že toto budú uvoľňovať. Teraz keby sme poslali ešte jeden súhlas s ďalšou 1000, tak oni jednoducho spočítajú tie dve dokopy. To znamená, že aby ste nespravili to, že keď ste sa pomýlili namiesto 1000 tam mali byť dve, že by ste v prvom poslali 1000 a v druhom dve, tak by tie jednorázové jednoducho spočítali a uvoľnili by 3000. Takže pokiaľ potrebujete korigovať jednorázové uvoľnenie smerom hore, tak zadajte len rozdiel medzi tými dvoma sumami. Horšie je to v tom prípade, keď korigujete smerom dole, to znamená, že by ste chceli z tej 1000 spraviť iba 500. Nie som si úplne istý, lebo priznám sa, netestoval som to, čo by sa udialo, keby sme tam poslali negatívnu sumu, ale asi by to nebolo priechodné, ale to ešte si v prípade dodatočne v rámci ostrej prevádzky môžeme odkonzultovať s bankami, lebo tých možností je strašne veľa. Ale iná situácia je v prípade mesačného uvoľňovania. Tým, že sa vlastne mesačné uvoľňovanie nadefinovalo prvýkrát, povedzme, že 100 mesačne, ale mala to byť iná suma, tak len veľmi jednoducho povieme, že bude to iná suma a teraz by sme poslali ešte jeden súhlas, kde by sme povedali, že 150 mesačne alebo 70 mesačne. To je jedno, ktorým smerom by sme šli. Banka jednoducho by zmenila ten predpis toho mesačného opakovania uvoľňovania na tom danom účte na to, čo ste naposledy poslali. Takže ešte raz, to, čo sa uvoľňuje jednorázovo, sa sčítava dokopy, to znamená, že dva za sebou idúce na 1000 nakoniec spraví blokáciu, uvoľnenie 2000, ale čo sa týka mesačného opakovaných súm na tom istom účte, tam dochádza k aktualizácii toho predchádzajúceho, to znamená, tam sa dá ísť aj smerom hore dole aktualizovať vlastne tú sumu. Takže potvrďme. Zase nás upozorní. A máme tu ten náš dokument, takže do ČSOBčky sme poslali za Jána Figu zoznam účtov, z ktorých sa uvoľňuje suma, takže 1000 eur jednorázovú z účtu ktorého, 100 eur mesačne z účtu ktorého. Ďalší dokument je zrušenie exekučného príkazu. Tak si zadajme zase náš číslo spisu, zrušenie exekučného príkazu. A teraz, na ktorý exekučný príkaz sa chceme odvolať, tak chceme sa odvolať na exekučný príkaz, tento povedzme pôvodný, alebo to je jedno, lebo tam v podstate sa kopíruje len zoznam povinných, tam nič iné sa nekopíruje. Takže exekučný príkaz číslo 2 ideme rušiť. Tu sa vlastne definuje dôvod zrušenia exekučného príkazu slovom. To znamená, že jednoducho sa dá popísať ten dôvod, prečo chceme vlastne zrušiť ten exekučný príkaz maximálne v rozsahu 255 znakov. Na to, aby sme nemuseli zadávať tie texty dokola, naťukávať ich, tak máme možnosť si preddefinovať nejaký číselník,
do ktorého si môžeme nadefinovať nejaké texty, ktoré si tu navymýšľame. Vidíte, ja tu mám rôzne hlúposti popísané. Z nejakého dôvodu, proste A, B, C, nepodstatné. A vlastne týmto spôsobom si vieme vytvárať ten číselník a jednoducho dvojklikom alebo enterom preniesť vlastne ten text, aby sme to nemuseli stále klikať. Tak jednoducho vyberieme, ktorý text sa nám z toho hodí a jednoducho prenesieme a samotný exekučný príkaz týmto spôsobom zaevidujeme a vytlačíme. Máme tu vytlačený náš. Takže ČSOBčke prikazujeme, že tento zoznam povinných, zrušenie exekučného príkazu a tu je náš dôvod, prečo sme ho zrušili. Tak teraz si ukážeme, ako funguje formulár na zastavenie alebo odblokovanie príkazu. Takže povieme mu, že chceme zastaviť, odblokovať príkaz. V podstate, keď sa teraz odvolám na ten náš posledný zmenový, kde sme vlastne menili len toho jedného povinného za tých dvoch, tak nám on vlastne skopíruje len tam tých dvoch povinných. Tak, ale ukážeme si to na názornosť, že ako to vlastne funguje, lebo aj tak zastaviť alebo odblokovať nie vždy potrebujeme voči všetkým. Takže, dajme si to skopírovať, vidíte, preniesol nám tam len Karolínu a Karola, to boli vlastne tí, voči ktorému sme sa odvolali a tam vlastne iní povinní vyspomínaní neboli. Máme veľmi jednoduchú možnosť povedať mu, že pridaj nám ich všetkých, ktorí mali pozitívnu áno, chcem. A teraz povedzme si, že by sa to týkalo len, chceli by sme to zastaviť len voči, ja neviem, vymyslíme, voči Zedníkovi Miroslavovi, tak všetkých ostatných stále to vymažeme. A voči Zedníkovi z toho dôvodu, že to bolo zastavené exekučné konanie, povedzme 26.7. V prípade, že sa nejedná o zastavenie, ale jednoducho chceme vlastne odblokovať ten účet, tak samozrejme ten dátum zastavenia zadaný nie je potrebné. A teraz ten dôvod. Ten dôvod je striktne daný zase schémou. Nie je možné si vybrať iný dôvod ako z týchto štyroch. To znamená, jeden z týchto štyroch dôvodov, kvôli čomu chceme odblokovať. A tu je teraz jedna taká fintička, na ktorú tu aj poukazujem vlastne v tomto texte, kde je napísané. Pokiaľ chcete zastaviť alebo odblokovať celý príkaz na začatie exekúcie, tak zadajte dátum zastavenia. Ak sa jedná o zastavenie, vyberte dôvod a nechajte odblokovať len konkrétne účty povinných. Nezaškrtnuté. V prípade zastavenia alebo odblokovania iba niektorých účtov povinných, tak v zozname povinných zmažte tých povinných, ktorých sa zastavenie alebo odblokovanie netýka. Zaškrtnite odblokovať len konkrétne účty povinných a pridajte tie účty, ktoré chcete odblokovať. Pokiaľ by ste v zozname povinných nechali všetkých povinných, tak by program ponúkal vždy všetky účty povinných na zastavenie alebo odblokovanie, vykoná sa iba na konkrétne zadaných účtoch. Pokiaľ ostane odblokovať len konkrétne účty nezaškrtnuté, to znamená, že chcete odblokovať všetky, tak aj napriek zadaných konkrétnych povinných sa odblokujú všetky účty zadaných povinných. To znamená, že teraz, keby som to nechal v takomto formáte, že síce som všetkých povinných sa povyhadzoval, nechal som tu len tohto Miroslava, ale nepoviem, že chcem konkrétny účet odblokovať, iba toho Miroslava, tak v tomto prípade by to banka pochopila tak, že máme absolútne zastaviť exekúciu voči všetkým účtom, ktoré tam vlastne boli voči tomu príkazu zadané. Bez ohľadu na to, že vlastne sme tu povedali, že sa to týka len Miroslava. Preto je nutné v tomto prípade spraviť to, že povieme, že len konkrétne účty, len aby sa nám to zjednodušilo, aby sme nemuseli tam zase vyberať tak, ako obdobne sme mali pri súhlase, vyberať veľa účtov, tak máme možnosť mu len povedať, že OK, pridaj a on nám bude ponúkať len ten účet, ktorý sa týka len toho Miroslava. Ten Miroslav má len tieto dva účty. To znamená, že tento účet mu chceme odblokovať, túto 16 na konci a chceme mu odblokovať aj ten druhý účet, tú 08. V tomto prípade dojde k odblokovaniu z dôvodu zastavenia exekúcie a iného vedenia. Exekúcia, proste to je jedno, iný dôvod, proste čo tomu už udáte z týchto jeden zo štyroch, tak dojde len voči týmto účtom a všetky ostatné účty ostávajú blokované. Tak. Máme tu ten náš sprievodný dokument.
ČSOBčka, povinný je tam len ten jeden spomenutý a podľa správnosti, ako sme to chceli. Zastavená exekúcia, iný dôvod, odblokovania len konkrétnych účtov a zadané tie účty, ktoré tam chceme odblokovať. Pokiaľ by sme spravili to isté, alebo či všetkým povinným, tak poviem, že zastavenie odblokovanie, odvoláme sa na tento, pridáme absolútne všetkých, poviem, že ja neviem, vyrovnaných v plnom rozsahu a jednoducho nezaškrtneme toto, že budeme definovať konkrétne účty, tak dochádza vlastne k tomu, že banka jednoducho odblokuje absolútne všetky účty, ktoré vlastne boli blokované voči tomuto exekučnému konaniu. Tak ukážeme si posledný druh formuláru, ktorý vieme poslať do banky. Takže zadáme naše číslo exekúcie. Jedná sa o odklad exekúcie alebo zrušenie odkladu, kde sa zase odvoláme na nejaký náš príkaz alebo náš zmenový príkaz, v našom prípade na ten posledný, kde sme mali len tých našich dvoch povinných. Pokiaľ by sa jednalo o niektorých povinných, ktorých tu nemáme a chceme vlastne zrušiť, tak máme možnosť spraviť odklad, tak máme možnosť pridať iba povinných, ktorí sú tam v spise. To znamená, že povedzme, že odklad exekúcie by sa jednal len voči Jánovi Figovi, do ostatných stále to vyhodíme. Ján Figa ostane. Voči nemu spravíme odklad s blokovaním účtu, s odblokovaním účtu alebo zrušením odkladu. Len tieto možnosti tam vlastne sú fixne dané, takže dáme OK a dojde vlastne k odkladu s odblokovaním účtu pre Jána Figu. Tak, máme výsledný dokument. Teraz si ukážeme nejaké samotné správy, ktoré keď už sú odoslané do banky, ako sa ktorá správa ako je zobrazená v samotnom systéme. Tak, dajme si najprv odfiltrovať len tie iné žiadosti, vlastne žiadosti stavy účtov. Tam v podstate sa nemení nič. Tam dochádza vlastne k tomu, že buď je správa neodoslaná, buď je čaká na výsledok, pozitívna, negatívna, akurát s tým rozdielom, že keď by náhodou došlo k takej chybe, ktorá je neopraviteľná, tak vlastne systém automaticky vyhodnotí tú požiadavku ako chybnú a vlastne je automaticky odoslaná, ako napríklad vidíte tu, že tu došlo vlastne k chybnej požiadavke, kde vlastne banka nám to zamietla z nejakého dôvodu. Chybná požiadavka, tie dôvody sú rôzne. OK, čo sa týka inej žiadosti, v prípade inej žiadosti, tam takisto môže nastať chybná požiadavka z nejakého dôvodu, ale to sú viac menej, to bolo v rámci testovania, sa nám toto stávalo, že sem tam sa nesplnili podmienky, ktoré tam mali byť a banka to zamietla. Ale pokiaľ dojde vlastne k tomu, že správa najprv získa stav neuskutočnené, to znamená, že ešte nebolo odoslané, potom čaká na výsledok a posledná možnosť je, keď vlastne dojde k tomu, že samotná banka odpovedala, keď si dáme pozrieť vlastne tú samotnú správu, že je prijatá odpoveď, keď si dáme opraviť ten záznam, to znamená, že nám zobrazí informáciu, takže pýtali sme sa banky tento text, skúška inej žiadosti a ČSOBčka nám odpísala, že OK. Prípadne máme tu Zunobanka, takisto nám odpovedali. Takže vlastne takto to vlastne vypadá, že vieme jednoducho odfiltrovať všetky iné žiadosti, na ktoré bola prijatá odpoveď. V prípade, že dojde k prijatiu odpovede, ktorá ešte nebola vlastne spracovaná, to znamená, že ostáva nám ešte v stave nespracovaná, tak pri spustení programu, že nám program vypíše informáciu, komunikačný modul s bankami prijal odpoveď na žiadosť. Na inú žiadosť. To znamená, to je taká informácia pre nás, že dostali sme vlastne odpoveď a vieme si ju vlastne skontrolovať formou také, že povieme iná žiadosť a ukážeme len tie, ktoré majú prijatú odpoveď a nie sú ešte nami spracované. To je vlastne tá naša jedna jediná, ktorú tam vlastne zadanú v systéme máme ako nespracovanú nami.
Teraz si ukážeme, ako vypadajú vlastne ostatné žiadosti. Takže všetky ostatné žiadosti, ako príkazy, zmeny príkazov, exekučný príkaz, zmena exekučného, všetky tie ďalšie formuláre, ktoré sa vlastne zasielajú do bank, okrem žiadosti a iné žiadosti, môžu nadobúdať len taký stav, že ukážeme si to napríklad, ukážeme si odfiltrovaný zoznam len príkazov na začatie. To znamená, príkazy na začatie sú, samozrejme v prvom kole sú neuskutočnené, to znamená, že ešte neboli zaslané, to sú tie naše, ktoré sme tu robili v rámci prezentácie. Potom sú buď, keď sa odošľú od nás do datového uzla, tak získajú stav čaká na výsledok, ako je to v prípade tohto záznamu. A keď dochádza ku doručeniu do samotnej banky, tak vtedy banka to vlastne potvrdí tým stavom 006, čo je vlastne ako potvrdenie toho, že banka od vás obdržala. To nie je síce potvrdením, že to aj spracovala, to je len niečo také obdobné, ako keď by vám niekto na podateľni dal štempel, že prijal od vás tie dokumenty, ale ešte to neznamená, že aj sa s nimi nejak zaoberali. To znamená, že všetky ostatné okrem žiadosti a inej žiadosti získajú v stave, nazvime to pozitívnom pre nás, že je to doručené do banky. To je jediné. Tam nie je vyslovene povedané ani to, že čo sa s tým ďalej udialo, či to banka v plnom rozsahu rieši a tak ďalej. Proste to je vyslovene len o tom, že to im doručené bolo. V prípade chybnej požiadavky, ktorá sa nedá vlastne opakovať, tak tá sa prepne do stavu chybná požiadavka. Tam proste došlo k nejakému problému, z akého dôvodu to nebolo prijaté, takže to už je individuálna vec, ktorú by sme potom prípadne, v prípade, že by došlo k tomu, by sme to riešili. Teraz si ukážeme, že vlastne ako sme prechádzali tými rôznymi formulármi a jak sme na pozadí generovali tie dokumenty, ktoré nám automaticky vychádzali na papier, ako vypadajú v rámci spisu. Tak pozrieme sa na to. Tak poďme do zoznamu spisov. Vyhľadajme si ten náš skúšobný spis, ktorý sme tu tak celú tú prezentáciu masírovali. Pozrieme sa do jeho dokumentov a za dnešný deň sme tu nagenerovali v podstate kadečo možné, takže mali sme tu príkaz na začatie, zmenové, exekučné príkazy a tak ďalej a tak ďalej, takže tých dokumentov tam je veľa, že keď by sme si povedzme otvorili nejaký exekučný príkaz, tak je to vlastne klasicky tá šablóna, ktorá sa odkazuje naň a do navedomia nám nahádzalo všetky osoby, ktorým sa to doručovalo. V samotnej banke samozrejme elektronicky. A keby sme pozreli ten dokument, tak to je vlastne to isté, čo sme videli tam. Takže to je vlastne ten dokument, ktorý nám vyšiel na papieri. Tieto šablóny, ktoré sme vlastne generovali alebo vytvárali špeciálne pre účely generovania dokumentov, sa nedajú použiť pri obyčajnom generovaní. To znamená, že pokiaľ by ste, tak ako ste boli doteraz zvyknutí, že vy si vyrobíte vlastne ten dokument tuto, by ste povedali, že ja chcem spraviť exekučný príkaz touto cestou, tak on by sa síce tváril, že nejako funguje, to znamená, že aj do toho navedomia by nám nahádzal tých ľudí, ktorých tam treba, ako samozrejme adresáta nevie, tak by sme mu povedali, že chceme banku, lenže sladom na to, že tie zástupné reťazce použité v tých šablónach sú striktne viazané na tú konkrétnu elektronickú súčinnosť, ktorej čerpá údaje, tak by vlastne došlo k tomu, že samotný ten dokument by bol dosť taký divný, lebo vlastne on nevie, voči čomu sa má oprieť, lebo oni očakávajú, že na pozadí toho generovania samotný zástupný reťazec bol informovaný o tom, že odkazuje sa na ten a ten konkrétny príkaz, z ktorého čerpá tie údaje. Takže vidíte, že vlastne tie šablóny sú v obyčajnom generovaní v podstate nepoužiteľné a nemáte dôvod ich vlastne tu používať, lebo sa používajú na tom generovaní na pozadí v čase zadávania toho príkazu. Pokiaľ by sme sa rozhodli zadávať z tej súčinnosti nad spismi, že to robíme v menšom, tak to vieme zase samozrejme spraviť tak, ako ste doteraz boli zvyknutí. To znamená, že nad daným spisom v úkonoch povieme tomu systému, že chceme pridať nový záznam. On sa nás pýta, že čoho.
A tu máme súčinnosti s bankami. OK, objaví sa nám úplne to isté okno, čo sme videli vlastne priamo zo súčinnostného modulu, s tým rozdielom, že je tam X vyplnené a vlastne už vykonávame to, čo vykonať potrebujeme. Takže v podstate program nám spraví to isté. Ešte si ukážeme prehľad spoplatnených položiek za určité obdobia, ako funguje, to znamená, že akým spôsobom si vieme skontrolovať tú prílohu k faktúre, na základe ktorej nám KRIF fakturuje za služby. Takže otvoríme si elektronickú komunikáciu s bankami, cez túto trojuhličku službami sa dostaneme do prehľadu spoplatnených položiek ako príloha k faktúre a tu vlastne vidíme s možnosťou filtrovania, za ktoré obdobie si chceme dať zobraziť, v ktorom X-ku sme platili a koľko, a to ID je vlastne to ID požiadavky a ID spoplatnenia. Táto informácia sa samozrejme dá vytlačiť, keby ste ho potrebovali priložiť účtovníčke alebo proste niečo, tak je to k dispozícii. A pokiaľ máte nastavené automatické účtovanie samotných nákladov do spisov, tak vlastne vidíte tu, že napríklad v spise 210016 bolo poučtované kadečo možné, tak sa na to pozrime, otvorme si ten daný spis 2100, vyúčtovanie exekučného konania a vlastne vidíte, že tu sú vlastne všetky tie sumy, ktoré nám naúčtované boli. Samozrejme, tých sum ja tu mám veľa z toho dôvodu, že počas testovania som toho robil veľakrát, takže v podstate tá informácia bola spoplatnená viackrát. Ešte si ukážeme pre tých, ktorí využívajú modul elektronickej komunikácie s bankami a nie veľký software exekútor, ako vlastne vypadá evidencia spisov a tie ostatné veci. Takže čo sa týka tých spisov, veľmi jednoducho je možné zaevidovať. Dáte pridať nový spis, zadáte číslo spisu, rok daného spisu. V každom prípade doporučujem zadávať rok v štvorčíselnom formáte. Rozlišovací znak úradu, to je v prípade, že by ste mali súbeh číslovaní spisov. A teraz, pokiaľ by sa jednalo o jednoduchý spis, kde je jeden oprávnený versus jeden povinný, tak veľmi jednoducho, buď ho máte v zozname, že ho vyberiete, ktorého tam chcete zadať, a pokiaľ tam nie je, môžete cez tie 3 bodky vojsť rovno do adresára, ten dotyčný kontakt, ktorý potrebujete pridať. Pridáte, vyplníte tie nevyhnutné údaje, ktoré k tomu treba. Keď ten kontakt je vytvorený, tak enterom alebo dvojklikom ho preberiete, prípadne zadáte povinného a takýmto spôsobom vlastne zaevidujete, kto je povinný oprávnený. V prípade, že by sa jednalo o viacerých účastníkov konania, to znamená, že máte tam povedzme viacerých povinných, tak si otvoríte tlačítko, no teraz nám nedovolí, poverenie nám vydal okresný súd, vydal nám ho, ja neviem, tento deň, a keď potrebujeme upresniť účastníkov konania, tak si otvoríme toto tlačítko a máme možnosť povedať, že okrem tejto SROčky sa tam nachádza ešte ďalšia osoba a ďalšia osoba, a takýmto spôsobom vlastne vieme naplniť, kto je oprávnený, kto je povinný, aby sme vlastne mali možnosť viacerých. Tým je spis zaevidovaný do systému a odteraz ho vlastne môžete pridávať tie súčinnosti. Samozrejme, tu je ten systém oveľa jednoduchší, ako je v prípade veľkého softvéru, to znamená, že tu nemáme dokumenty nad spismi, tu nemáme úkony nad spismi, tu len ten spis obsahuje absolútne minimum k tomu, aby ste tú súčinnosť vykonať mohli, a potom v samotnej súčinnosti je možné zadať súčinnosť voči tomu spisu, voči ktorému potrebujete identickým spôsobom, ako sme si to ukazovali pri veľkej verzii programu. Ďakujem za pozornosť a v prípade akýchkoľvek otázok neváhajte využiť možnosť kontaktovať našu technickú podporu